to malo. No, takže máme situáciu silu, neviem sa dostať do školy, nejaký kokot nás vynkol. Máme tu veci, ja tam mám všetky veci, je to piči a tu je Tomáš, ktorý sa pokúša dostať do školy. Ideme si zakričať hálo, aby to prebrali. Poď na to. Pozor. Hálo! Jebe vám to málo! Ale ty záleží tam to papu. Kurvý špatný negramotný. Čo je to? Kto tam? Ani nikto, ani Je piča. tam Nie tam nikto, čo sa oné. Hneď plašíš. Z dokumentov ukáž to, Mám to, počkaj ešte, nie ešte, až kým sa dostaneme, neviem či mi na to video... Ale to nebude kúkať, ty kokos, dlhé video tam už tu bude Jaj, no dobre, tak... Nahrávaš? Tam nejaj. Javil.